Takto začína naša cesta. A že spravíme si horskú prémiu. No, zazvonil konec. A rozprávky je konec. Je zavrité. Talianské kundy. Inak sme sa sem drbali. Máme tu milú príhodu s kľúčem. Zabudli sme ho na izbie. Mal sa vybaviť náhradný. Všetko je na mne. Je tu aj výťah, ale nejdem ním. Sú tu aj schody, idem nima. Vracám kľúč, počka tu není. Bar asi na noc. Raňajky sú tu. Ale kde sú stole? Nenechatý. On už snad žere. Musím sa vrátiť. Terci. Ono je to tu. Koláčky. Ovoce. Cukr. Kafe. Salami a vajca. Cheers. Chceš, aby ti nič z toho nezmoklo? Tak si to dáš nakoniec celé do igelitky. Ale áno, čo by nie? Veď v Galpe patrí aj tento druh zážitkov. Tunel musí byť natočený. Dobiehni ma potom. Hen toto, vidíte? Tomu šrcha. Horí. Stopka. Fúr do piče. Kurva, som nesledal si auto. Fúr, aby človek dával pozor, ne? Povedzte mi, co ten človek furt robí? Máme zdoždení! No, dnes ho čekám. Dolu si dajte dole ten parazol, a tu je vodopád. Kam idete? Nevidíte? Plachťáci. A ja som išiel takto. Ale uznajte. Ja myslím, že už aj Vicky musí uznať, že to nie je zlé. Čo ti dáva? Toto už je na mňa veľa. Počúvajte, môže znieť lepší piesnička, keď vyjdem ven do tohoto slnečného počasia. Mi cantare. Ideme pešo. Si, môžete začať pomaly panovať. Dýchčíš či nedýchčíš, ale tá Itália priveľa zákazu. Kde to zase sme? Je to milené. Ten furt není ešte, bo ja objedem celé miestom furt není. To mi ľúbi. No zime. Jako nejaké to spoždení máme, ale dojedeme. Že Alpe Adria. Rubí kokot, ne Alpe Adria. Pič, sa aj zjede. To budeme ve foliovníku bývať. More, my máme more. Áno, aj takáto obyčajská. Je Alpe Adria. No, to je vlastne ono. Dôchodcovský cvrkot. Andrej je z toho dosť nervózny, ale... Tam si alkohol, ale... No, toho upokojí. Semafor do Palmanovi. Výkop. Toto je vlastne príchod. Ako človek nemôže, alebo co? No, sme v Palmanovi. Hviezdicové meste. Už čas skoro vstúpi. Ja blbosť. Snad nám nikto neukrade okola. Námestíčko je ale naozaj fajn. Adventure. Aj to fakt ja nejdem. A cesta je bez mosta. Hodno cestu! A to najhorší úda. Toto je snad najkrajšie místo, aké tu je. No sem sme napríklad ani nechceli dojít. Že zime povedal. Od radu povedal, že zime. Nic také dobré. Zime preč. Zime už do hotela. Z toho to snad aj vypadalo lepší. Tuším, nelen Sovieti majú takéto. Kúkajú bikepackera. A že nejsme bikepackeri. My sme k tému moru aj máme dojeli. Vidíte? Proste more. Sme tady. Loďka. More. A co včíl, akože. A tu je akože včíl. Hej, tam sme chceli dojet. No, člup. No.